Blíži sa nám Halloween a preto mali sme potrebu sa k tomu vyjadriť, pretože my ako škola tento sviatok neuznávame. Je to trošku taká šaškáreň a my na tejto pôde tejto školy máme kvalifikovaných učiteľov. Máme žiakov, ktorí sa nám hlásia na konzervatória, absolvujeme medzinárodné súťaže úspešne a teda nechceme, aby to umenie nejak u nás nabralo nejakú takú tvár, že je to nejaká šaškáreň alebo čo, pretože určite nie je. Sa teda pozrieť, ako sa darí našim učiteľom a tiež, čo si o tom všetko myslia. Vlado? Čau. Raňo? Čo robíte? Gumujete biely papier? Mauri? Taťka? Fasten your seatbelt. Dobrý, pani ekonómka. Čo robíte? No predsa čarujem tu peniaze pre vás na výplaty. Koľko chcete mať? Diktujte. Ja by som aj kolegov prizvala, len neviem, či tieto sa im páčia, takéto, či väčšie, či menšie. Aké dáme? Dáme všetky. Za radom. Sylvie? Sylvie? Čau! Kde máš Lindu? Wyczarujemy.